Hľadáte dvojizbový byt v Trenčíne aj s parkovacím miestom? Tak táto novostavba na Bezručovej vás určite zaujme. Bonusom tohto bytu je, že vďaka bezkľúčovému otváraniu je pripravený na krátkodobý alebo dlhodobý prenájom. Priamo v budove nájdete moderné služby, ako sú kozmetický salón, nechtové štúdio, holictvo a jóga. Bezručová ulica je jedna z najpraktickejších lokalít v Trenčíne. 2 minúty od centra, rýchly výjazd na diaľnicu, úplná občianska vybavenosť. Zaujala vás táto lokalita a tento byt? Odporúčam vám ho vidieť osobne.